Tak je tu ďalšie video s otestovaním moderátora Dony FL Tatsu. Priemer má zhruba 4 cm. Je to na kaliber 177-22, 4,5-5,5. Táto časť, ako niekde nám tuto fotky, sa dá odšrobovať a dajú sa meniť tieto redukcie podľa toho, kto aký má závit na hlavní. Idem to dať iba informatívne na 50 metrov, nahrám to tam cez kameru a chcem vlastne vyskúšať, či sa zmení nástrel po našrobovaní moderátora. Vlastne ho nechám napevno, lebo sa mi mestí do púzdra. No a uvidím, ako to aj utlmí. Idem na to. Idem. V tomto videu nepôjde tak o presnosť, ale o to, či to nejako rozhodí nástrel. Strieľam 5,53. Tie prvé musia sadnúť, lebo plnil som to vnuka, zbran som mal vnuka pri izbovej teplote a teraz je vonku okolo 4 stupne. Neviem, či to počuť, ale je to pekne utlmené, naozaj je to viacej. Predtým som skúšal Venox 20 cm alebo ešte viacej, priemer 3 mal. A musím povedať, že to je znateľne lepšie. A ešte mi úplne menil aj nástrel ten moderátor Venox. Skúsim dať teraz doľava. Skúsim dať vedľa do snehu, aby nebol ten náraz počuť. Naozaj treba. Je to utlmenie znateľné. Je to znateľné utlmenie. A hlavne drží nástrel, nie sú tam nejaké úlety ani nič podobné. Cena 142 aj s poštovným ma stal. Oproti Venoxu, čo stal asi 50, tak je to naozaj... Je to proste cítiť tú kvalitu.
Ten ťah to možno, že ide dole. Ale to je teplotou. Viem asi prečo to ide dole, lebo predtým som strieľal naposledy s Hadesmi 1-0-3 a ale som to mal asi naklikané na stred, preto to ide o ten centiak dole. Naozaj tam není ani jeden úlet. Pritom diabolky beriem, nepreberám. Ako sú v krabičke. Už je tam urobená zase diera na tom plechu. Ide to dozadu. No, to bola posledná. Ešte môžem pozrieť, koľko tam mám tlak. 155. A naplnením som mal asi necelých 200, 190. Tridsať barov, dva zásobníky. Tak je to tak, ako som to mal vlastne nastavené aj v lete. Na zásobník tých 15 barov. Idem naladovať ešte HDSy a keď ešte tam mám vzduch, dám ešte HDSy. No, mám tam HDSy a ešte som robil takú vec, že som ten moderátor odšroboval, potočil a znovu našroboval. Či sa nejako zmení nástrel. Môžeme ísť na to. Má tam HDSy. Túto nožičku som tu musím povyťahnuť. Mám to kus krivo.
To som dal, neviem, či to bude vidno, tú vetvičku vzadu. A je prestrená. Tak test presnosti s tlmičom Dony FL Tatsu dopadol super, ako som spomínal, mal som tam Venoxa 20 cm asi tu a tá presnosť s ním bola katastrofálna, lietalo to úplne dole vpravo alebo vľavo. Ešte otvor, hej, na preďabolku je tu asi zhruba 7 mm plus minus, nejaké drobné mi to ukazovalo, keď som to meral. Je to na kaliber, ako som spomínal, tento 4,5-5,5. Aj po odšrubovaní a znovu na šrubovaní, bolo, ako bolo vidno, tá presnosť bola super a mesí sa aj do kufra. Tak toľko z tohto videa presnosti a kvality moderátorov Dony FL.